Využívaj Canvu efektívne, ušetri svoj čas a maj zaujímavé materiály na svoje hodiny. Dnes si ukážeme, vedíci, Canva pre učiteľov, základné veci, ako si stiahnuť materiály z Canvy, aké sú tam možnosti. Takže ja mám tu na predpripravené, som si našla nejaký plagát na abecedu, ktorý je farebný, áno, zaujímavý, vizuálne zaujímavý pre deti, takže otvorím si, áno, dám customize alebo upraviť a otvorím si stránku s touto šablónou. Ako vidíte, už to je vlastne predchystané, je to abeceda, ktorá už je nachystaná, je to nachystané ako plagát, čo sa týka veľkosti. Takže aké sú moje možnosti? Samozrejme, ja si to viem upraviť, ak by som chcela, že ja neviem, chcela by som tam iba polovičku abecedy alebo iba jednotlivé písmenko. Ak by sme to chceli po jednotlivom písmenku, môžeme si to ukázať. Asi najjednoduchšia možnosť je, že dám tu na plusko, áno, zväčším si to, aby sme to videli. Tu na hore si dám plusko, čiže duplikovať stránku, áno, takže teraz sa mi duplikovala stránka. A ja si takto chytnem a vymažem si, čo tam mám. Alebo, a nechám si tam iba písmenko A, dám takto, zmazať stránku, alebo si dám iba plus, pridať stránku. Áno, čiže keď vidíte, že dala som pridať stránku, automaticky už mám takú istú farbu ako predtým. Teraz si kliknem na písmenko A, áno, a dám iba plusko, duplikovať, alebo CTRL-C, áno, klasika. Takže dám napríklad CTRL-C, a posuniem sa dole na druhú stránku, trošku to zmenším, aby sme to lepšie videli. Kliknem si na tú stránku, áno, vždy to, s čím pracujem, musím byť na tom kliknutý, áno, a dám CTRL-V, áno. Takže vidíte, sa mi to tu skopírovalo, to písmenko A, a teraz iba takto chytnem za niektorý z rohov a naťahujem a tým si vlastne zväčším to písmeno a vedela by som si spraviť tak samostatnú stránku s každým písmenom. Keď posúvam myšou, áno, ten element, prvok, s ktorým pracujem, keď sa pozeráte, tak a chcem byť presne uprostred, áno, mám tu také tie vodiacie čiary, také fialové, áno. Takže teraz viem, že to písmeno mám presne uprostred. Chcela by som si ešte aj tu na tento rámček, ktorý ide dokola, vlastne tam skopírovať, pretože ho tam chceme tiež. Takže zasa CTRL-C alebo plus, duplikovať, čiže on sa mi vlastne, áno, vidíte, mám ho tu na dvakrát, alebo kliknem CTRL-C, kliknem si na moju druhú stránku, dám CTRL-V a rámček tu mám automaticky. Áno, takže takto by som si vedela spraviť, napríklad použiť tieto písmenka z tejto abecedy a vytvoriť si aj samostatnú stránku na každé písmenko jednotlivo. Ale teraz vlastne ideme si ukázať skorej, aké sú možnosti zdieľania alebo stiahnutia materiálov. Ano. Keď si vytvoríme akýkoľvek materiál v Canve, jedno, či to je prezentácia, či to je nejaký plagát, či to je pracovný list, či to je príspevok na sociálne médiá. Takže vždy idem tu na hneď napravo v rohu mám zdieľať. Ano. Keď si na to kliknem, mám tu niekoľko možností, ako to môžem zdieľať, alebo ako môžem stiahnuť tento formát. Takže prvé, čo si dnes ukážeme, je stiahnuť, download. Áno, kliknem si na stiahnuť a teraz mám možnosti, ako si môžem stiahnuť tento obrázok. Keď si tu na rozkliknem, takže mám možnosti buď PNG, JPG alebo PNG, čiže obrázky. Potom mám možnosti PDF, buď štandardné PDF alebo PDF na tlač, čiže ak by som to chcela vytlačiť. SVGčko, video, môžem z toho spraviť GIF, alebo z toho môžem spraviť aj Microsoft dokument. Áno, takže toto sú možnosti, že v akých formátoch to viem stiahnuť. Potom tu mám veľkosť, áno, čiže pixele, veľkosť týchto obrázkov. Ďalej, ak viem si nastaviť, do akej veľkosti chcem, aby bol tento súbor. Áno, čiže napríklad vieme, že ak niečo posielame mailom, tak to zoberie iba do určitej veľkosti. Viem to vlastne zmenšiť ten súbor, viem si nastaviť, či chcem priesvitné pozadie,
Ano, toto sú všetko pro verzie. A viem si aj nastaviť, že vždy chcem takto stiahovať týmto spôsobom a potom dám stiahnuť. Ano, takže ak by som dala teraz napríklad PNG alebo dám JPG, tu si viem ešte nastaviť kvalitu, ano, a dám stiahnuť a automaticky sa mi to stiahne ako obrázok. Ak by som dala ako PDF, dáme na print, čiže dajme tomu, že vy si chcete tento plagát dať vytlačiť vo väčšej veľkosti, takže potrebujete, aby vlastne to bolo, aby tá tlač bola dobrá. Ano. Tak tu vieme si ešte nastaviť aj cropped marks, čiže to sú vlastne také tie značky orezové, ano, na tlač. Viem zmenšiť to PDF, ak ho posielame e-mailom. Vieme tam zahrnúť aj poznámky, ak máme v PDF. A teraz vlastne, čo je tu dôležité, ak to je PDF-ko na tlač, takže máme tu dve možnosti. RGB, to je na digitálne použitie, alebo tzv. CMYK. A toto je vlastne možnosť, keď niečo tlačíme na tlačiarni, áno, takže dostaneme vlastne najlepšie rozlíšenie farieb tlačí na tlačiarni. A zase dáme stiahnuť a stiahne sa nám to ako PDF. Ak by sme to chceli stiahnuť ako video, MP4, áno, takže zasa tu máme možnosť kvality videa a vieme to stiahnuť ako video. Ukážeme si ešte, ak by sme to chceli stiahnuť ako video, že z nejakého dôvodu napríklad budeme to púšťať a chceme, aby to bolo trošku zaujímavejšie, aby to niečo robilo, áno, aby to nebolo proste iba takéto statické. Tak, čo ja viem spraviť, keď si kliknem na jednotlivý prvok, áno, alebo napríklad dám si tu na ten rámček na chvíľočku na bok, áno, tak tu mám tu dva rámčeky, ktoré sú na vrchu toho dizajnu, jeden, druhý, ja si ich dám na chvíľku na bok, alebo napríklad takto na celý riadok, alebo napríklad na dva riadky, dajme tomu, tak viem si animovať tie jednotlivé písmenká. Ano, takže vyskúšame si to po riadkoch. Takže prvý riadok ja kliknem a vyznačím si písmenka v prvom riadku. A teraz tu mám možnosť animovať. Ano. Takže a teraz môžem si buď vytvoriť animáciu, čo tie písmenka budú robiť, alebo tu mám veľa možností rôznych animácií, že ako sa budú chovať. Áno, čiže môžu ísť takto za sebou, takto, môžu mi tie písmenka vyskočiť, áno, môžu byť také ako keby rozostrené, môžu tam tak ako keby nabehnúť pomaličky, môžu sa tam naskladať, môžu mi ako neón blikať, môžu sa točiť, môžu pulzovať, môžu ako keby tancovať. Áno, takže tých možností, tých animácií tu je veľmi veľa. Tak vyskúšame si na každý riadok jednu animáciu, čiže prvý riadok chcem, aby mi písmenka tancovali. Tu keď si kliknem na tie tri čiarky, ja si viem ešte nastaviť detail, áno, že intenzitu toho tancovania. Pomaličky tancujú, veľmi rýchlo tancujú, áno, takže dám si napríklad na stred. Teraz druhý riadok, chcem nejakú inú animáciu, takže zasa kliknem, vysvietím si všetky písmenka v tomto riadku, dám animovať a chcem, aby, áno, takto mi naskočili. Takže kliknem a teraz mám zasa možnosti, viem si to upraviť. Chcem, aby naskočili pri vstupe, pri výstupe, tu mám rýchlosť, intenzita, oboje, áno, ale tak nechám si to teraz takto. Tretí riadok si chcem nastaviť, že zasa kliknem, vysvietím, dám animovať. Tretí riadok mi budú pulzovať, napríklad, áno, takže dáme pulzovať a zasa vieme si nastaviť intenzitu toho pulzu. A posledný riadok si chcem vytvoriť, aha, ešte máme jeden, takže dáme štvrtý, animovať a dáme napríklad znovu, aby nám tancovali, wiggle. A posledný riadok si chcem nastaviť vlastnú animáciu, takže vysvietím, animovať a dám si, že vytvoriť animáciu, create. A teraz toto vlastne funguje tak, že my chytneme myš a s myšou si vytvoríme vlastne ten pohyb, áno, odkiaľ kam tie písmenka pôjdu. Takže ja napríklad, áno, chytnem myš a teraz mi to nejde, sa nám to seklo, dobre, ale funguje to tak, že chytnem myš a vytvorím si tú vlastnú animáciu. Vyskúšame ešte raz, či nám pôjde teraz tu možno je to kvôli tomu, že tu je viacej prvkov, vyskúšame s jedným.
Nie, teraz to mám normálne, nám to nejde, nevadí, tak dáme inú animáciu, dáme napríklad wipe, áno, ale dáme teda všetky, animácia a dáme, ktorú dáme túto, áno, tak. Vrátim si tie rámčeky, si tam dám naspäť, lebo tie tam chcem, jeden chytnem, tento druhý tam nechcem. Teraz tu na dole, keď si kliknem na túto šipku, pozriem sa na náhľad, ako to vyzerá. Áno, takto nejako sa mi to bude pekne hýbať. Dobre, zatvorím. Áno, takže mám vlastne nastavené nejakú animáciu. To znamená, že keď budem mať tento obrázok a budem ho púšťať niekde, napríklad na televízii, na notebooku, tak ten obrázok, tie jednotlivé písmenka mi budú ako keby skákať. Ešte keď si kliknem nie na písmenka, ale na plochu, tak viem animovať aj tú plochu, ale to teraz momentálne nechcem, ale tu si viem nastaviť časovanie. Takže kliknem na to a nastavím si napríklad, že chcem, aby to bolo 7,5 sekundy. Takže tento obrázok a tancovanie alebo animácie jednotlivých písmenok bude trvať 7,5 sekundy. Takže keď si dám, že stiahnuť a dám si, áno, share, stiahnuť a dám si MP4 video, takže to video bude, tie písmenka budú niečo robiť. Ale stále si viem stiahnuť ten obrázok aj ako JPG, áno. Teraz mi to tu dáva iba pripomenutie, že ak si to stiahnem ako JPG, ako obrázok alebo ako PDF, tak tam nebudú vlastne tie animácie, lebo tie animácie sú iba vo videu. Ale to mne nevadí, keby som dala stiahnuť, tak mi to stiahne obrázok. Ak dám stiahnuť ako video, áno, mám ho teraz navrhované kvôli tým animáciám, tak vyskúšame, dáme stiahnuť. Chvíľočku to bude trvať a vlastne to video bude trvať 7,5 sekundy a budú tam tie jednotlivé animácie, ktoré sme si nastavili. Áno, takže takto vieme použiť nejakú šablónu v Canve, vieme si ju animovať a úplne jednoduchá vec, už je pre deti zaujímavejšia, už sa to hýbe, už to niečo robí, už to bliká a není to iba statický obrázok, ktorý by sme normálne použili napríklad na obrazovke alebo na notebooku, na tablete. A zároveň vlastne to vieme použiť aj ako obrázok, ako poster. Takže vyskúšame si. Nemám tu v zábere úplne celé, ale ako vidíte, áno, 5 sekúnd alebo koľko sme dali a jednotlivé písmenká robia to, čo sme im zadali. Áno, takže máme z toho krátke video. Takže ak chceme čokoľvek stiahnuť, ešte raz, tu vpravo hore, zdieľať, ideme do stiahnuť a tu si vyberieme z jednotlivých možností, aký formát vlastne chceme stiahnuť, či to je obrázok, či to je PDF klasické alebo PDF na tlač, SVGčko, či to je video, GIF alebo PowerPoint prezentácia a potom pri jednotlivých nastaveniach si ešte vieme definovať kvalitu a tak ďalej a dáme stiahnuť. Takže to je pre dnes všetko, vidíme sa na budúce.